Výglašský zámok, nachádzajúci sa v malebnej obci Výglaš na Slovensku, je miesto s bohatou históriou. Zámok, týčiaci sa na strmých kopcoch, bol postavený v goticko-renesančnom štýle v 14. storočí. Stavbu iniciovali uhorskí králi s cieľom vybudovať strategický oporný bod, ktorý by posilnil obranné postavenie v regióne. V súčasnosti ukazuje návštevníkom pohľad na život v minulých storočiach. Zámok a jeho okolie sú obľúbeným miestom pre turistov, ktorí majú záujem o históriu a architektúru. Predchodcom Výglašského zámku bolo pravdepodobne Slovanské hradisko a neskôr tu vznikol kláštorný objekt, zrejme spravovaný templárským rádom. O novostavbe kráľovského poľovníckého zámku sa dozvedáme z listiny kráľa Žigmunda, ktorú panovník datoval 9. júla 1390 in Castro Vegles. Král Žigmund v roku 1424 daroval rozsiahle majetky vrátane Výglašu svojej druhej manželke Barbore. V držbe uhorských kráľovien zostal i po Žigmundovej smrti. V roku 1439 Barborina dcéra Alžbeta ovdovela a svoje úsilie zamerala na záchranu uhorského trónu pre syna Ladislava Pohrobka. V lete roku 1440 sa do majetku kráľovnej dostal aj zámok Výglaš. Tá zámok zverila kapitánovi Jodokovi Justovi za účelom ochrany pre jej syna Ladislava. V roku 1442 zomrela kráľovná Alžbeta. Po nej skonal aj jej 17-ročný syn. Jodok Just tak privítal nového panovníka Mateja Korvína a zámok ožil hodovaním a poľovačkami. V druhej polovici 16. storočia zohral zámok významnú úlohu v protitureckých bojoch. Vtedy k nemu pristávali nové opevnenie so 4 nárožnými vežami a udržovali v ňom stálu vojenskú posádku. V roku 1577 výglašskí obrancovia len s námahou odrazili útok početného vojska, našťastie vedený bez delostrelectva. Ani po mnohopočetných útokoch Osmania hrad nedobili, no počas stavovských povstaní okolo roku 1605 hrad obsadili Bočkajovi, Betlenovi, Tökliho i Rákociho povstalci. V roku 1636 sa Výglašské dominium dostalo do trvalej držby magnátskych rodín. Spočiatku rodu Čákijovcov, potom od roku 1690 rodu Esterházijovcov. Tí v polovici 18. storočia barokovou prestavbou vrátili pevnosti povesť reprezentačného zámku. Od roku 1905 vlastnil zámok arcivojvoda Fridrich Habsburský, ale už v roku 1918 prešiel majetok do vlastníctva nového československého štátu. Počas druhej svetovej vojny využili nemecké jednotky priestor Výglaša na obranu. Boje mali pre zámok katastrofálne následky. Po skončení vojny sa o zničený zámok nikto nestaral. Miestny ľud dokonca rozobral a odviezol všetko, čo sa dalo. Po čase sa prepadli stropy a z Výglašského zámku zostali len obvodové múry, priečky a pevne zabudované architektonické detaily. Ruiny zámku boli odkúpené od obce súkromným investorom v roku 2007, kedy sa začal realizovať projekt obnovy zámku pod dohľadom odborníkov z pamiatkových úradov. V roku 2009 sa zahájila samotná obnova hradného opevnenia, príľahlých bášt a zámockého objektu. Rozsiahla rekonštrukcia bola ukončená v roku 2013. V septembri 2014 bol zámok slávnostne otvorený ako kongresový hotel The Grand Výglaš poskytovaním wellness služieb. Výglašský zámok bol jedným zo sídel a miestom stretnutí dračieho rádu. Jednalo sa o rytierský rád, založený roku 1408 už spomenutým kráľom Žigmundom. V tej dobe patril k jedným z najvýznamnejších rádov.
Členovia rádu museli nosiť insignie, teda identifikačné odznaky hodnosti stočeného draka. Naše rozprávanie ukončíme tipom pre mladých upírov. Vedeli ste, že v súčasnom zrekonštruovanom výglaši si viete objednať pobyt pre dvoch v Drakulovom apartmáne s fľašou Drakulovej krvi alebo príjemnou Drakulovou masážou či nezabudnutelnou nočnou prehliadkou zámku. Týmto by som uzavrel našu expedíciu cez majestátnu históriu a kultúru Výglašského zámku. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že sa čoskoro uvidíme pri ďalšom dobrodružstve.